Toto je reggae muzika, slnko sa vody dotýka, do srdca preniká. A sloboda je to, čo ťa najviac irituje. A sloboda je to, čo ťa uráža a rozčuľuje. Prečo ste prišli podporiť Deň belasého motýla? No, pretože my to tak cítime nielen ako kapela, ale aj vôbec všeobecne, že žijeme takým spôsobom, že staráme sa, zaujímame sa. Aj keď nemusí, sladká si na mňa zuby nebrúsi, mám ma v paži, keď si líham, na druhý deň zase vstávam. Keď budeš kráčať v búrke sám, svojim telom vietor lám, hlavou maj hore, niekde na obzore sa tvoje slnko objaví. Keď budeš ráno blúdiš tmou. Prečo v meste bývam, noviny nečítam, dáme si čistého vína. Čo ti dala zbierka? Či ti prispela? Tak ja som vlastne dostala finančnú podporu na tento môj invalidný vozík. Na tento tvoj invalidný vozík, a ten invalidný vozík nie je automatický, že to prepláca nejaká poisťovňa, zdravotná alebo sociálna? Prepláca to sociálna poisťovňa, ale len v určitej výške a vlastne viac ako 50% sa tam potom dopláca. Viac ako 50%, no on vyzerá taký obyčajný. Je čím výnimočný, že sa musí doplácať ešte na takýto vozík? Čo stojí teda taký vozík? Tak tento vozík stál 4 000 eur. 4 000 eur, čiže viac ako 2 000 eur išlo, si musela teda zohnať peniažkou sama. Ďakujeme. Dobrý deň. Som Peťa Polnišová a chcem vás veľmi poprosiť, aby ste pohli prstom a klikli na stránku www.belasimotyle.sk. Je to stránka ľudí so svalovou dystrofiou, zákernou chorobou, ktorá spôsobuje postupné ochrnutie všetkých svalov tela. Pošlite SMS s textom DMS medzera motýl na číslo 877. Darujete 1 euro. Pomôžete ľuďom, ktorí pre seba už nemôžu pohnúť ani prstom. Kliknite na stránku Belasimotyle, dozviete sa viac.